Takže čo zdravíte, Ozikrus pri tomto novom videu a v tomto videu si nezahrajeme Minecraft, aj keď sme v ňom. Čiže paráda, no, ale v tomto videu si samozrejme zahrajeme Minecraft, áno, sme v Minecrafte, ale nezahrajeme si Minecraft, v tomto videu si povieme, že čo budeme robiť. Že chcel by som do komentárov, aby ste napísali mi, že čo by ste chceli odo mňa, čo ja viem, natočiť, že čo ja viem, natoč Minecraft, alebo urob backflip na videu, proste niečo také a píšte tu, dajte odber. To by ste určite mali dať. Hlavným cieľom tohto videa je, aby ste mi proste pod toto video píšte komentáre, že čo by ste tam chceli vidieť. Chceli by ste vidieť nálet ufonov, alebo chceli by ste vidieť Minecraft video s modami, alebo chceli by ste vidieť Roblox video z Dusty Tripu, alebo z, čo je teraz také, toto s tými zombíkmi. Jak sa to volá? Jaj, Dead Rails. Niečo také napíšte mi úplne hocičo, čo by ste chceli proste odo mňa, napríklad, čo ja viem, chcem si s tebou natočiť video, alebo niečo také, kľudne môžete písať pod komentáre, hej. Ja si to potom prečítam, no a jednoho z vás vyberiem, no nie jedného, viac vyberiem, ale no však vy uvidíte, len píšte do komentárov, tak, do komentárov, že čo by ste chceli vidieť, no a čakám na vaše komentáre. Za ten čas si môžete dať komentár, like na video alebo niečo také v tomto zmysle. Ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme v ďalšom videu. Takže čo zdravíte, Ozikidus baby.